Prajem vám všetkým dobré ráno, vážení priatelia, prírody a turisti. Dovolte, aby som vás privítal v mene Klubu slovenských turistov Pustý Hrad na zahájení tradičného výstupu na vrch Zvolem, ktorý sa koná v rámci oslav 770. výročia udelenia mestských práv mestu Zvolem a 68. výročia oslobodenia mesta Zvolem. Zároveň mi dovolte, aby som medzi nami privítal vzácnych hostí, a to magistra Juraja Družbackého, viceprimátora mesta Zvolem. Dobrý deň. Magistra Petra Drozdíka, poslanca mestského zastupiteľstva mesta Zvolem. Pána Mariána Kološtu, neúnavného propagátora turistiky na území mesta Zvolem a jeho okolí. Magistra Pavla Krznára, vedúceho oddelenia kultúry a športových aktivít. Magistra Martina Mázora ako jediného zástupcu médií. Dvaja sme. Aj Slobodná Európa. Potom pána Štev Tervanka Jána, zvpodujatia.com. Inžiniera Branislava Husára, predsedu Matice, miestneho odboru Matice Slovenskej. Klub slovenských turistov Pustý Hrad je rád, že aj vďaka vám môže aj v roku 2013 opäť týmto podujatím, ktorý je trvalým prínosom pre turistiku, otvorí letnú turistickú sezónu vo Zvolene. Poprosím pána viceprimátora o slávnosti príhovor. Pozdravujeme aj pracovníkov rekonštrukcie Pionierského domu. Ďakujem pekne Palkovi Fabianovi, ktorý teda sa sám nepredstavil, ale vy ho určite poznáte veľmi dobre, pretože viete, že on je takým tým bojivom a tým tmelom medzi vami a medzi aj mestom Zvolen. My sme sa naposledy stretli na Vianoce, na Vianočnú večierku, kde mi bolo s vami veľmi príjemne, veľmi pekne. Dohodli sme sa, že ja budem takým zastrešovateľom aj s Palkom týchto vašich podujatí a ja sa budem snažiť všetkými možnosťami, aby ste sa mali ako dopraviť, aby ste sa mali ako dostať a aby ste sa tam hlavne dobre cítili. Viete, že tá finančná situácia nie je ľahká, ale skúšame to kadejako a musím teraz pochváliť Palka Fabiana, ktorý tak ako povedal pred chvíľou, neúnavne chodí a neúnavne rieši tie veci s nami a chce, aby sme pomáhali a my tak, ako sa snažíme, ako sa nám to darí, tak pomáhame. Je to taká symbolika, pretože 14. marca sme si pripomenuli oslobodenie mesta Zvolen a vy tú sezónu vlastne zahajujete práve výstupom na vrch Zvolen. Tak by som chcel, tak ako sme si 14. marca pripomenuli, aby sme možno takou troškou a takou pietou si uctili tých ľudí, ktorí sa zaslúžili o oslobodenie mesta Zvolen, pretože naozaj v tom roku 1945 to, že si to dnes pripomíname, si hovoríme nejaké slova, ale vtedy naozaj išlo o život a vtedy naozaj išlo do druhého. Takže, ak dovolíte, my sme si takou možno minútkou ticha pripomenuli aj tých a zdali hold tým, ktorí naozaj vojakov ruskej, teda sovietskej armády, vojakov rumunskej armády, ktorých tu na našej pôde padlo naozaj veľmi veľa, pripomenuli možno takou minútou ticha. Ďakujem. Teraz by som poprosil pána Husára, pána viceprimátora, všetky moje osoby, aby sme kyticou vzdali hon tomuto. Je to teda dôležité.
rozprávať pár slovami, sa zvolím, to mesto zvolím, za akej príležitosti udelím tie mestské práva a tým by som považoval oficiálnu časť za ukončenú. Ďakujem pekne. Takže dôležité je si pripomenúť, že kto nám tieto výsady pred 770 rokmi udelil, bol to král Beloš IV., ktorý nám udelil tieto výsady a mesto Zvolen sa stalo kráľovským mestom. Takedy mesto Zvolen bolo aj župou, alebo teda historicky bolo vždy župou, len teraz sa to nejako v týchto novodobých dejinách zmenilo, ale ja si myslím, že táto naša župa, alebo tento celý župný komplex bude prosperovať, pretože mesto Zvolen sa hlási k tomuto odkazu a mesto Zvolen sa hlási k tomuto 70. výročiu, pretože mesto Zvolen má záujem o to, aby sa jeho občania cítili dobre v tomto meste a aby jeho občania mali toto mesto naozaj radi. Ďakujem. Vážení prítomní hostia, účastníci podujatia, týmto končíme slávnostný akt zahájenia výstupu na vrch Zvolen. Ďakujem pánovi viceprimátorovi za jeho účasť na otvorení tohto podujatia, taktiež aj ostatným vzácnym hosťom, popriadím pekný zvyšok dňa a ostatným účastníkom, ktorí sa prihlásili aj na výstup, žiadame, aby sa presunuli k autobusu pred knižnicu Ludovíta Štúra, ktorý nás odvezie na Donovaly. Na Donovalách sa stretneme ďalšími účastníkmi a následne sa lanovkou vyvezieme na Novú Hoľu a na Zvolenie sa rozhodneme, tam pôjdeme podľa povetebnostných a terénnych podmien. Podujatie podpory, čo je dnes veľmi dôležité. Mesto Zvolen, magister Juraj Dužbacký, magistra Alžbeta Staníková, viceprimátorka, inžinier Jaroslav Stehlík, obec Donovaly, Pavel Toma. Za toto im úprimne a srdečne musíme poďakovať. Potom ostatné malo. Ešte raz ďakujem, že ste sa nenalakali a uverili ste mi, že počasia bude. Ďakujem pekne, Pálko.